So snehom sa už neodmysliteľne spájajú známe gulaté postavičky, ktoré vyrástli aj na dvojke. Čo by to bolo za zimu, keby sa deti nevyšantili na snehu? A tak 10. januára zorganizovali na základnej škole na ulici Ember Štefánika skvelú zimnú akciu. Dnešný slnečný deň sme si u nás na dvojke pripravili akciu, ktorá sa volá Snehuliaci na dvojke. Vymysleli ju školský parlament. Máme ju v pláne už viac rokov, ale keďže sa nám doteraz nepodarilo presvedčiť matku prírodu, aby nám nadelila trošku snehu, tento rok sme to využili a dohodli sme sa, že ideme na dvojku okrášliť areál školy o nejakých tých snehuliakov, ktorých nám postavia deti z našej školy. Rozdelili sme ich do tímov, prváci, druháci a tak až po 9. ročník. Poznáte ho iste mnohí. Jedna gula to sú nohy, druhá gula to je driek, tu máš metlu, nerob priek. Tretia gula to je hlava, na hrniec si pozor dávaj, fajku cmúlaj veru tak. Pekný si ty, snehuliak. Možno si najmä tí menší počas stavania toho svojho snehuliaka opakovali túto alebo inú básničku alebo pesničku. V každom prípade 9 ročníkov od 1. až po 9. a každý urobil v areáli školy svojho snehuliaka. Ktorí tu budú stáť, dúfam, že dosť dlho. A uvidíme, keď bude vyhodnotenie, ktoré bude vyhodnocovať znova školský parlament, čo sa deťom podarilo, pretože sneh je sýpky, nie veľmi dobre sa z neho dá stavať snehuliak. Klasická gula sa asi robiť nedá, ale ako som sa prechádzala po dvore, videla som, že deti sú veľmi kreatívne a kreativite sa medze nekladú a veľmi sa teším na to, aké budú výsledky, lebo si myslím, že budú naozaj veľmi dobré. Pre niektoré deti toto nebol ich prvý tohto ročný snehuliak. Mnohé ho stávali už aj predtým. Už som stával snehuliaka pred domom. Ja som stával snehuliaka na Čekovských Nemcoch a dobre sa podaril. Ja som stával snehuliaka, keď som bol v Holiči za domom a podaril sa, my sme urobili troch. Na školskom dvore nie všetci snehuliaci stáli v pozore. Sme toho snehuliaka urobili ležatého, že leží. Takže to bol celkom dobrý nápad a podaril sa nám. Potešia sa nielen deti, ale aj rodičia, keď sa prídu pozrieť na to, čo ich ratolesti postavili. Žiacky parlament, ktorý mal súťaž vyhodnotiť, mal ťažkú úlohu, lebo skvelých nápadov bolo veľa. Nakoniec rozhodol, že prvé miesto z prvostupniarských snehuliakov získal druhácky a z druhostupniarských snehuliakov bol najkrajší ten, ktorý postavili deviataci.